NTB Maratón. Horská cyklistika v nespútanej prírode. Možnosť výberu z dvoch tratí. Veľký smolnícky okruh 50 km s prevýšením až 2402 metrov. Je to výzva. Malý smolnícky okruh 20-kilometrová trať. Rozhodni sa a pridaj sa k nám. Tento ročník smolnického MTB maratónu štartujeme 10. júla 2021 na Smolníckom Tajchu pri obci Úhorná. Všetky informácie a registráciu nájdeš na smolnickymtbmaraton.sk.